Ahoj! Vitaj na kanáli, kde vysvetľujeme ekonomiku v kocke, a to jednoducho a zrozumiteľne. Táto lekcia bude zahŕňať obeh tovaru a peňazí. V minulej lekcii sme si niečo povedali o vývoji deľby práce, o jej historickom členení až po súčasnú formu deľby práce a o špecializácii a kooperácii. Dnes sa pozrieme na to, ako sa v priebehu dejín vyvíjal obeh tovaru a peňazí. Takže, prvým vývojovým stupňom v dejinách ľudskej spoločnosti bolo domáce hospodárstvo. Malo charakter uzatvoreného hospodárstva, vyrábalo sa v ňom len to, čo členovia rodiny alebo kmeňa potrebovali pre vlastnú spotrebu. Bolo teda sebestačné a nevymienialo si statky ani služby s inými hospodárstvami. Až vznikom remesiel sa domáce hospodárstvo postupne rozčlenilo na výrobné jednotky, ktoré vyrábali viac, než sami spotrebovali, a na spotrebné jednotky, ktoré naopak potrebovali cudzie produkty. Bolo preto nevyhnutné, aby si výrobcovia a spotrebitelia začali navzájom vymieňať výsledky svojej práce. Tak vznikla naturálna výmena tovar za tovar. Napríklad roľník vymenil obilie za ovcu alebo remeselník svoj výrobok za potraviny. Časom už nestačilo vymeniť svoj výrobok priamo za potraviny či iný tovar. Výmena sa postupne rozdelila na predaj a kúpu. Táto forma výmeny je typická pre tzv. Obehové hospodárstvo. Prvou formou obehového hospodárstva bolo mestské hospodárstvo. Výmene dominovali trhy, kde sa stretávali remeselníci z miest a roľníci z okolitých dedín. Remeselníci prinášali svoje výrobky a roľníci zase potraviny, ktoré v meste chýbali. Neskôr spojením viacerých hospodárstiev v rámci jedného štátu vzniklo národné hospodárstvo. Najvyšším stupňom vývoja je svetové hospodárstvo, spojenie hospodárstiev všetkých krajín sveta do jedného systému. Vznik peňazí súvisí s rozvojom deľby práce, tovarovej výroby a výmeny. Kým nadobudli peniaze súčasnú podobu, prešli určitým vývojom. Prvou formou výmeny bola naturálna výmena, tzv. Barter, teda tovar sa vymienial priamo za iný tovar. Tento spôsob bol však nepraktický, pretože nebolo isté, že druhá strana má práve to, čo potrebujeme. Napríklad roľník vymenil obilie za ovcu alebo remeselník svoj výrobok za potraviny. Preto sa objavili tovarové peniaze, teda predmety, ktoré mali všeobecnú hodnotu a dalo sa nimi platiť, napríklad dobytok, kožušiny či soľ. Na našom území plnili úlohu tovarových peňazí v minulosti plátno a od toho je odvodené slovo platiť. Neskôr sa presadili kovové peniaze. Najskôr jednoduché kúsky kovov, neskôr vyrazené mince. Tieto sa stali praktickým a trvácnym prostriedkom výmeny. Vo vývoji kovových peňazí sa postupne uplatnili dva systémy. Bimetalizmus, keď sa ako platidlo používali dva kovy, napríklad zlato aj striebro. Monometalizmus, keď mal výhradné postavenie len jeden kov, najčastejšie zlato. Ďalším významným krokom boli papierové peniaze. Spočiatku predstavovali len potvrdenie o uložení kovu, napríklad zlata, v banke, no časom sa stali samostatným platidlom, aké poznáme aj dnes. V súčasnosti poznáme viacero foriem peňazí, ktoré sa navzájom doplňajú a spoločne tvoria moderný peňažný systém. Najznámejšie sú bankovky a mince, teda hotovostné peniaze, s ktorými sa stretávame v každodennom živote pri bežných nákupoch. Označujeme ich aj pojmom obeživo. Ďalšou formou sú bankové peniaze, teda peniaze uložené na účtoch v bankách. Nemajú fyzickú podobu, ale ich prevod sa uskutočňuje prostredníctvom príkazov, šekov či platobných kariet. Predstavujú bezhotovostné depozitné peniaze. S rozvojom technológií vznikli elektronické peniaze, ide o digitálny záznam peňažnej hodnoty, ktorý je možné používať napríklad cez internetové peňaženky alebo mobilné aplikácie. Najznámejšou digitálnou menou je Bitcoin. Peniaze ako všeobecný ekvivalent plnia tri základné funkcie. Peniaze ako prostriedok výmeny. Umožňujú jednoduchší obchod. Vďaka peniazom môžeme predať svoj tovar alebo prácu a za získané peniaze si kúpiť to, čo potrebujeme. Peniaze ako zúčtovacia jednotka. Peniaze umožňujú vyjadrovať ceny tovarov a služieb v jednotnej forme. Všetko sa dá porovnať, napríklad koľko chlieb stojí v porovnaní s knihou alebo s oblečením. Vďaka tomu máme prehľad o hodnote vecí. Peniaze ako nositeľ hodnoty. Peniaze umožňujú uchovávať hodnotu do budúcnosti. To znamená, že nemusíme všetko minúť hneď, môžeme si ich odložiť a použiť neskôr, keď ich budeme potrebovať. Takto vzniká aj sporenie a investovanie.
Ale teraz si odýchnime od všetkých pojmov, tabuliek a rozdelení a pozrime sa na niektoré myšlienky českého podnikateľa Tomáša Batu. Je známe, že to bol jeden z najväčších podnikateľov svojej doby. Pozrime sa na jeho 3 myšlienky, ktoré zanechal budúcim generáciám. Darovanými peniazmi docielime u človeka pravý opak. Začne sa spoliehať na dary a nie na seba. Nič nekazí výrobcov a obchodníkov, a to i veľmi nadaných, tak veľmi ako ľahko zarobené peniaze. Kto sa naháňa za peniazmi, ten ich nikdy nedohoní. Spoliehajte sa na prácu, snažte sa robiť ju lepšie ako sused. Peniaze za vami pribehnú samé. A týmto sa naša 4. lekcia končí. Dnes sme si ukázali cestu od sebestačného domáceho hospodárstva až po dnešné globálne hospodárstvo. Spoznali sme, ako fungovala naturálna výmena a ako sa postupne vyvíjali peniaze od tovarových a kovových, cez papierové až po moderné formy peňazí, medzi ktoré patria bankové, elektronické a digitálne peniaze. Tento vývoj jasne ukazuje, že obchod a výmena sú neoddeliteľnou súčasťou ľudskej spoločnosti. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like alebo komentár.